Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, teraz sa zjavila Božia spravodlivosť bez zákona a dosvedčujú zákon i proroci. Božia spravodlivosť skrze vieru v Ježiša Krista pre všetkých, čo veria. Lebo niet rozdielu, veď všetci zhrešili a chýba im Božia sláva, ale sú ospravedlnení zadarmo jeho milosťou, vykúpením v Kristu i Ježišovi. Jeho Boh ustanovil ako prostriedok zmierenia skrze jeho krv prostredníctvom viery, aby ukázal svoju spravodlivosť, lebo v minulosti prehliadal predošlé hriechy vo svojej božskej zhovievavosti, aby v tomto čase ukázal svoju spravodlivosť, že sám je spravodlivý a že ospravedlňuje toho, kto verí v Ježiša. Aké teda vystatovanie je vylúčené? Akým zákonom skutkov? Nie, ale zákonom viery. Lebo si myslíme, že človek je ospravedlnený skrze vieru bez skutkov podľa zákona. Verí je Boh len Bohov, Židov, a nie aj pohanov. Veru aj pohanov, lebo je len jeden Boh. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Z hlbín volám k Tebe, Pane, Pane, počuj môj hlas, nakloň svoj sluch k mojej úpenlivej prosbe. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Ak si budeš v pamäti, Pane, uchovávať neprávosť, Pane, kto obstojí, ale Ty si milostivý a my Ti chceme bázni slúžiť. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Spolieham sa na Teba, Pane, moja duša sa spolieha na Tvoje slovo, moja duša očakáva Pána. U Pána milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja som cesta, pravda a život, hovorí Pán, nik nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal: Beda vám, lebo staviate pomníky prorokom, ktorých zabili vaši otcovia. Tým dosvedčujete a schvaľujete činy svojich otcov, lebo o nich zabíjali a vy im staviate pomníky. Preto aj Božia múdrosť povedala: Pošlem k ním prorokov a apoštolov, a oni niektorých z nich zabijú, iných budú prenasledovať, a toto pokolenie sa bude zodpovedať za krv všetkých prorokov, vyliatú od stvorenia sveta, počnúc krvou Ábela až po krv Zachariáša, ktorý zahynul medzi oltárom a chrámom. Áno, hovorím vám, toto pokolenie sa bude zodpovedať. Beda vám, zákonníci, lebo ste vzali kľúč poznania, sami ste nevošli a tým, čo chceli vojsť, ste zabránili. Keď stade odchádzal, začali na ňo zákonníci a farizeji prudko dorážať a dotieravo sa ho navšeličo vypitovali. Strojili mu úklady, aby niečo podchytili z jeho úst. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Asi to poznáte, milí bratia a sestry, keď v byte alebo v dome zrazu sa vyskytne nejaký veľký neporiadok. A niekedy to prichádza do takého štádia, že človek si povie, že no, už to musím upratať, už to musím nejako uhádzať. Sú situácie, kedy napríklad prídeme domov, alebo prídeme niekde, kde chodíme, alebo keď tam chodíme ešte menej, ešte zvlášť sa nakopia, nahromadia veci a zrazu si povieme, že no, takto to už ďalej nejde. A tedy človek, hoci možno ani nemá nejakú extra veľa času, všetko ostatné odloží na bok a začne to upratovať, pretože už skrátka sa tam nedá ani pohnúť, nedá sa tam hýbať a potrebuje tie veci nejako uhodiť. Kedysi nás učili, a to je to známe príslovie v podstate, že zachovaj poriadok a poriadok zachová teba. Myslí sa tým samozrejme poriadok navonok, ten vonkajší, ale dá sa to preniesť aj do toho vnútorného prostredia, do vnútra človeka, do jeho prežívania vecí, ktoré prichádzajú do jeho vnútra. Keď je tam neporiadok, keď sú tam veci rozhádzané,
tak človek niekedy sa nevie hýbať medzi týmito vecami a potrebuje to nejako upratať. Jeden pán zvykol hovorievať, že na to, aby človek vstúpil do jeho bytu, potrebuje dve milosti. Prvú, aby tam vôbec dokázal vstúpiť, a druhú, aby to prežil. Práve kvôli tomu, že tam mal taký neporiadok, taký brajgel v podstate, obrazne, alebo teda ľudovo povedané. A práve s týmto súvisí aj náš život niekedy s upratovaním a neraz by sme mohli povedať, že človek je priam vystavený tomu, že ide sobota alebo ide nejaký voľný deň a už viem, že aha, budem musieť upratovať. Niekedy sa nám do toho nechce, niekedy by sme možno radšej robili mnoho iných vecí, než upratovali, ale aj urobiť poriadok je veľmi dôležité. Teda nielen hovoriť o poriadku alebo nejako príjmať rady, že ako zachovávať poriadok, ale možno aj iným spôsobom povedané, ako vytvárať poriadok. A práve o takomto vytváraní poriadku by možno sme vedeli rozprávať každý z nás, čo sa týka nášho vnútra. Totižto v tom dnešnom evanjeliu Ježiš hovorí opäť zákonníkom, farizejom, beda vám. Toto beda sa nepočúva samozrejme dobre, ale má znieť akoby tak aj pre výstrahu. A on pokračuje, Ježiš pokračuje vlastne tým, že lebo ste vzali kľúč poznania. Tým kľúčom poznania v našom živote môže byť čeličo, aby sme sa dostali teda do svojho vnútra. Kľúč poznania, ktorý nám pomôže odomknúť dvere nášho vnútra. Tým kľúčom poznania môže byť hocičo, trebárs obrátenie, môže byť sviatosť zmierenia, môže byť metanoia, môže byť čokoľvek, čo nám pomôže dostať sa do nášho vnútra a náležite tam poupratovať. Kto si to tak vystihol, že niekedy ani nemáme čas nejako vstupovať do nášho vnútra v súčasnej spoločnosti, že skrátka na to nie je času. A vyjadril to práve takým obrazom, že v minulosti skôr ten obraz cirkvi bol znázornený tým, že pastier, alebo teda dobrý pastier, ktorý vedie stádo svojich ovečiek, ktoré ho nasledujú, sa zmenil na obraz taký, že ovce sa rútia bezhlavou rýchlosťou desi a pastier za nimi sa naháňa a v poslednom momente chytá tie ovce, ktoré ešte ako si zaostávajú, aby ich nejako zachytil. Že teda toto sa zmenilo takýmto spôsobom práve v tej súčasnej spoločnosti, v tej súčasnej dobe, kedy človek sa náhli ženie za všetkým možným a nemá ani čas možno na chvíľu sa stíšiť a vstúpiť do svojho vnútra. Potom sa stáva človek častokrát rozbitým. Čítal som jeden taký príbeh, kedy úspešný podnikateľ dobehol k taxíku a nastúpil rýchlo do taxíku a hovorí tomu taxikárovi, poďme a čo najrýchlejšie. Tak taxikár šliapol na plyn, kolesa zasvišťali, zaškrípali a už taxík uháňal rýchlosťou blesku. A teraz ten podnikateľ sa nakloní k tomu taxikárovi a hovorí mu, že prosím vás, a povedal som vám vôbec, kam ideme. A ono, že to nie, ale idem čo najrýchlejšie. A to niekedy je tak, že človek uháňa, ani nevie, za akým cieľom uháňa. To je tedy tá situácia práve, kedy potrebujeme znovu ako si nájsť alebo zobrať ten kľúč poznania a otvoriť to vnútro. Možno na chvíľu sa zastaviť a porozmýšľať, kam vlastne sa ženiem, čo potrebujem. A mám vôbec poriadok vo svojom vnútri, aby som vedel, kam sa ženiem, kam uháňam, za akým cieľom smerujem. Toto sú otázky, ktoré nám môže odhaliť a pomôcť odhaliť ten kľúč poznania, ktorý nám dáva Pán. Tak skúsme, milí bratia a sestry, v duchu aj toho dnešného evanjelia, v duchu dnešného Božieho slova, porozmýšľať, čo môže byť tým kľúčom poznania v našom konkrétnom prípade, ako potrebujeme odomknúť naše vnútro, alebo odomknúť tam možno nejaké zákutia, ktoré ešte sú zamknuté, akým spôsobom môžeme tie zákutia nášho vnútra preskúmať, prebádať a vlastne odozdať Bohu, aby ich uzdravil.